Úvod do knihy Sia Chovcovej. V gréckych rukopisoch má názov Múdrosť Jezusa, syna Siachovho, alebo Siachova múdrosť. V židovskej literatúre je známa pod názvom Príslovia syna Siachovho alebo Ben Sia. Kresťanská tradícia označuje názvom Ecclesiasticus, cirkevný spis, lebo sa bežne používa ako pomôcka pri vyučovaní katechumenov a novokresťancov. Kniha uvádza meno svojho autora. Býval v Jeruzaleme, pochádza zo zámožnej rodiny a patrí do triedy Soferim, hebrejskí písari, čiže to boli znalci a učitelia zákona. A od mladosti sa venoval štúdiu zákona a dospel veku otvoril školu, aby mohol iným, najmä mladým ľuďom aristokratickej spoločnosti, odozdať ovocie svojho úsilia o dosiahnutie múdrosti. Cieľom je chrániť náboženské a kultúrne dedičstvo judaizmu. Autor podáva syntézu tradičného náboženstva, potvrdeného a overeného svojou dlhou životnou skúsenosťou. Kniha obsahuje veľa poučení a pravidel pre život a ľudské spolunažívanie v najrazličnejších okolnostiach a situáciách denného života. V knihe je viacej literárnych druhov, napríklad hymny, ďaký zdania, žalospevy a tak ďalej. Autor zhrnul náuku a rady, ktoré predtým ústne vyučoval a zoskupil ich podľa príbuzných tém do literárnych jednotiek bez nejakej striktne vymedzenej štruktúry a logickej súvislosti. Dôležitosť tejto knihy podáva písomné svedectvo o období, v ktorom sa začali rysovať charakteristické črty judaizmu ako vyvinuté formy biblického náboženstva, v ktorom sa potom aj neskôr zakorenilo kresťanstvo. A asi táto kniha je svedkom útvornej už zbierke starozákonných kníh. V Novom zákone sa táto kniha priamo necituje, ale je tam niekoľko textov, ktoré sú si obsahom zmyslom podobné. Takže je určitý taký paralelizmus vidieť medzi funkciou zákona Siachovcovej knihy a pojmom logos, slovo v prologu Jánovho evanjelia. Alebo medzi Siachovcovou chválou múdrosti a pojem múdrosti v Pavlových listoch. Čo sa týka náuky, tak autor poeticky personifikuje múdrosť ako prostredkyňu medzi Bohom, človekom a vesmírom. V ostrojení sa prejavuje ako súlad všetkého tvorstva a v človeku pôsobí ako bázeň pred Pánom. Takže tento výraz znamená vieru, odovzdanosť, vernosť a lásku k Bohu. Takisto Siachovec má vysokú mienku o človeku a o slobode. No a podľa Siachovcov učenia, základnou bukou spoločenského života je rodina. Na čele rodiny otec, ktorý má podľa pravidel tej orientálnej pedagogie prísne zaobchádzať s deťmi. Dobrú a statočnú manželku musí mať na to všetko rád a musí si ju vážiť. Autor aj osobitne vyzdvihuje spoločenské postavenie a povolanie tých, ktorí sa venujú intelektuálnej činnosti. Od tých, čo majú vo verejnom živote vedúce postavenie, vyžaduje rozvážnosť a otvorenosť. A aj sociálna etika kníh sa zakladá na všeobecných pravidlách spoločenského správania a dobrej výchovy, ktorých cieľom je uviesť Božie slovo do každodenného života. A v tomto súvisí hovorí autor o vnútornom vzťahu medzi spoločenským životom a kultom a medzi prácou a modlitbou.